Narodenie bábätka je vždy výnimočná životná udalosť nielen pre rodičov či ostatných príbuzných dieťaťa, ale aj pre mesto, obec a spoločnosť ako takú. O to viac, keď uzrie svetlo sveta ako prvé dieťa nového roka. V Kultúrno-osvetovom centre sme v piatok 28. januára privítali prvého tohtoročného občana mesta Holíč. Dominik Kolár, syn Pavlí a Mareka Kolárovcov, sa narodil 6. januára o 5:20 ráno v Skalískej nemocnici. A čo ste prežívali, keď už bol malý Dominik na svete? Prežívali sme veľkú radosť, srdci sme sa veľmi tešili. A takú vďačnosť za tento dar. Otecko? Bol to určite veľké prekvapenie a veľký dar. Takže sme vďační, že máme ďalšieho syna a tešíme sa z toho. Po úvodnej melódii a privítaní sa rodičom a všetkým prítomným prihovoril primátor Zdenko Čambal. Privítať medzi nami nového človeka je vzácnou príležitosťou zamyslieť sa nad sebou samým. Všetci sa nádejame, že práve naše deti budú mať ešte lepšie možnosti, ako sme mali my, a podarí sa im dosiahnuť viac, ako sa podarilo nám. Sú niektoré hodnoty, ktoré sú nezmerateľné. Predovšetkým zdravie, život v miery, láska rodiny a úcta priateľov. Pevne verím, že všetko, čo som vymenoval, bude sprevádzať aj tohto malého študenčíka, vášho Dominika. Úprimne preto vítam tohto prvého občana mesta Holíč a som hrdý, že aj cez neho bude naše mesto ďalej rásť. Želám vám, milí rodičia, veľa radosti z vášho dieťaťa. Nech je zdravé, nech rastie a nech je vašim potešením. Chráňte si ho, majte pre svoje dieťa vždy čas a pochopenie. Buďte pre vašeho synčeka láskavým rodičom, dobrým priateľom a múdrym učiteľom. Po príhovore sa rodičia zapísali do pamätnej knihy a od primátora dostali vecné dárčeky. Pavla a Marek znova prežívajú chvíle plné lásky a radosti. A malý Dominik bude mať tiež o zábavu postarané, pretože doma sa už na neho po príchode z pôrodnice tešili starší súrodenci Dávidko a Veronika. Možno mu aj oni neskôr pripomenú ten jedinečný prívlastok prvého narodeného Holíčana roku 2022. To mi už hovorila pani v nemocnici, že možno to bude prvý Holíčan, tak to sme sa prekvapili, no, týmto. Nečakali sme, že 6. bude prvý, lebo však 6 dní je dosť dlhá doba, aby sa narodilo nejaké dieťa, ale sme radi, že môžeme byť aj svedkami tejto udalosti, že je to prvý Holíčan práve v našej rodine. A čo by ste zaželali malému Dominikovi do ďalších rokov? Hlavne lásku. Aby jej mal v živote veľa. A potom, aby prežíval pokoj a aby bol takým osohom pre svet. A otecko? Určite pre všetkým zdravie, ktoré je dôležité v dnešnej dobe, a tiež tú radosť z toho života, aby vedel prenášať na druhých ľudí, aby bol takým pomocníkom pre druhých, aby tá láska vedela šíriť ďalej. Aj my v mene Československej regionálnej televízie želáme Dominikovi veľa zdravia, lásky, pevných krôčikov, nech rastie ako z vody a robí svojim rodičom len radosť.